Košické sídlisko Luník 9 je už takmer 2 mesiace pod neustálym dohľadom policajtov. Mestská polícia tam totiž zriadila svoju stanicu. My sme sa boli pozrieť, čo sa v tejto problémovej lokalite zmenilo. Aj keď stanica mestskej polície funguje na sídlisku Luník 9 necelé 2 mesiace, policajti sa na nedostatok práce rozhodne nemôžu sťažovať. Na poriadok a bezpečnosť na známom sídlisku od 2. júna dohliada 8 policajtov. Spočiatku museli zasahovať proti obyvateľom aj niekoľkokrát denne. Ako však tvrdí policajný veliteľ, dnes je situácia pokojnejšia. Toto je samozrejme špecifické sídlisko, ktoré si vyžaduje možno aj špecifický prístup k miestnym obyvateľom a myslím si, že to chlapci dobre zvládajú. To, že je sídlisko teraz pod neustálym dohľadom policajtov, si pochvaľujú aj miestni obyvatelia. To sa lepšie majú deti a také veci. Tá polícia musí tu byť na poriadky. To všetko sa zmenilo. Zvonček zvoní pravidelne a za dverami nikoho, ale už to nie je také časté, ako to bývalo povedzme v začiatkoch, ten prvý týždeň, prvé 2 týždne. Konflikty a incidenty však z problémového sídliska nezmizli. Mestskí policajti v tejto lokalite denne riešia rôzne situácie. Najviac sú požiadavky na odchyt psov, samozrejme asistencie rôznym subjektom, elektrárne, plynárne. Policajti dohliadajú na sídlisko počas celého dňa. Hliadky však okolie monitorujú aj v noci. Práve vtedy totiž dochádza najčastejšie k rôznym výtržnostiam. Z Košíc pre televíziu Žanet Rákošová.